Áno, som prvýkrát v Kanade. Sa vám tu páči? Zatiaľ je to celkom fajn, je to krajina možno aj trošku vysnívaná z detstva, chcel som sa tu dostať, možno nepáči sa mi príroda a to je tu veľmi veľa, ale na to nebude čas, budeme sa venovať tomu, kvôli čomu sme tu prišli. Je to kolíska hokeja, takže spojitosti s hokejom? V spojitosti s hokejom je vidieť, že toto je šport číslo 1, všetko to tu dýcha hokejom, ľudia myslia na hokej asi od rána do večera a je vidieť, že sú na to aj pripravené podmienky, že je to fakt fantastické pripravené pre tento šport. Hlavne táto hala a zázemie, v ktorom sa odohrajú majstrovstvá, stihli ste si to tu už prejsť? Trošku áno, videli sme niečo, je to úplne niečo fantastické, jak je to tu pripravené, ale nielen pre hokej, je toto multifunkčná hala pre rozvoj rôznych športov, hlavne tých olympijských. Je tu jedna hlavná ľadová plocha, ďalšie 3 menšie tréningové plochy. Je tu trénažer alebo tréning pre bobistov, atletické 3 dráhy sú tu, je tu posilovňa, rehabilitačné centrum je tu vybavené s masážnymi stolmi, inými prístrojami a takisto aj s rentgenom, takže je to fakt všetko pripravené na to, aby ten športovec tu absolvoval tréning, regeneráciu a asi aj ubytoval sa tu. Asi veľký rozdiel oproti Slovensku. Určite áno. Generálny partner Ecoinvestment a ďalší partneri. Viac informácií na www.paralympics.sk.